Bol to celkom dlhotrvajúci potlesk, to mohlo znamenať, že náš tajný host nie je sám. Vždycky si myslíme, že nie je sám a je sám. Hej, no, jasne. No tak je sám náš tajný host? Nie. Výborné. Nie. Tak výborné. Je to hudobná skupina? Je. Mal som tu čest s nimi niekedy spolupracovať? Dávame nie, Marian. Tak to bude nejaká dobrá kapela. Mňa šokuje, že nespolupracovali s Marianom. Asi som nemal čas. Nebolo treba. Nebolo treba. Vystačí asi aj bez Mariana, hej. Ja neviem, čo to je. Ani ja. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.